nechať sebe zobrať zecko je proti Bohu. Pocit toho dieťaťa úplný idiot. Ja sebe nechcem zničiť život. Jak ho mám vychovávať? Ani nemám kam ísť, mami. Tak u mňa si vždycky vítaná. No, u tebe už nejdem, prepač. Viera v mis je predsa byt. Co trebeš? Čo, akože mám ísť na mis vyhrať? Aby som že mala postarať o nechcené decko? Pozri sa na seba, jak to tie nechcené deti môžu ďaleko dotiahnuť. Tak ty si teda ultrakreten. Však toto. Prosím vás, nechajte ma. Ja viem, že sme s tvojou mamou v toho živote veľa posrali. No to sa nemýšliš, mami, váš. Prosím, nechaj ho. Začal konečne, pravdivo a dobre. Ivetko. Ale pokiaľ sa nám niečo vydarilo, tak si to ty, jak sa hovorí v mojom obľúbenom hokeji. Ty máš rád hokej. A čom by cigán nemohol mať rád hokej? Však to národný šport do ryci. Jak sa hovorí v mojom obľúbenom hokeji, každá smoliarská séria musí raz skončiť. Musí sa prelomiť. A to, že my s tvojou mamou máme život na hovno, neznamená, že musíš mať zi ty. A prečo by si nešla do tej haly a nevyhrala to a nemala byť pre toto malé? Mám 3 zlomené rebra, neviem choreografiu, nemám sa tam jak dostať. To je typické pre prelamovanie smoliarských sérií. Nejaké zranenie musí sa prelamiť. Ja som ťa v tej hale nechcel osloviť, len som ťa chcel vidieť šťastnú. Ja som už vtedy tušil, keď som s tvojou mamou, že to je posvetný zárez. To už stačilo, Ľubo. Ráno potom, keď som ťa robil, tak... Ja, pardon. Nahadzovali sme fasádu, chlapci robili na streche a boli tam také sochy dievčatiek. A jedna tá socha spadla až dole. A nerozbila sa. Chápeš? To je ale fakt znamenie toto. Vy ste sa naozaj hľadali, vy dvaja. Môžeš to dokázať. Zaslúžiš sebe to. I to tvoje malé. Ty nepatríš do Trebišova. To mi robíte na schvál. To sa vám páči, že som taký istý zúfalec, jak vy dvojo, že... Veď viete dobre, že nemôžem sa ani postaviť a hovoriť si tu o mísa. Boh ti pomôže. Odelor. Mami, ja na sa zraky neverím. Náš v kosele stal. Tvoje kamarátke prestalo pískať na sluchadlo. Jej kamarátke prestalo pískať na sluchadlo. Ivetko, to cecko je zázrak. Ty si zázrak. Ja znam, že vyhraješ.